Práve ste videli fotoelektrický jav v praxi, ktorý skrátene nazývame aj fotoefekt. Ide o fyzikálny jav, kedy svetlo vhodnej vlnovej dĺžky pri dopade na kov alebo polovodič uvoľňuje z atómov látky elektróny, ktoré sa následne pohybujú v látke a môžu nastať dve varianty. Po prvé, keď zvýša jej vodivosť a vtedy ide o vnútorný fotoelektrický jav, alebo po druhé, keď opustia látku a tento jav nazývame vonkajší fotoelektrický efekt. Ďalšie využitie fotoefektu. Fotoelektrický jav sa teda rozdeľuje na vnútorný a vonkajší. Využíva sa napríklad pri konštrukcii fotodiódy alebo fototranzistora. Vnútorný fotoelektrický jav sa využíva napríklad v niektorých televíznych kamerách, aj prístrojoch na xeroxovanie, fotobunkách, napríklad na otváranie dverí, expozimetroch na meranie intenzity svetla, slnečných batériách, teda fotoelektrických článkoch. Vonkajší fotoelektrický jav má dnes len malé využitie vo fotonásobičoch, ktoré sú použité v špeciálnych vedeckých zariadeniach. Fotoefekt je proces, pri ktorom platí zákon zachovania energie. Pri fotoefekte ide o premenu energie elektromagnetického žiarenia na kinetickú energiu elektrónov. Energia žiarenia sa skladá z konečného počtu v priestore lokalizovaných kvant, ktoré môžu byť pohltené alebo vyžiarané len ako celky. Pri pohlcovaní alebo vyžiarovaní sa správa elektromagnetická vlna s frekvenciou F ako súbor svetelných kvant. Svetelné kvantá môžeme charakterizovať energiou a hybnosťou. Fotónu prisúdil energiu, kde H je Plancková konštanta a F je frekvencia. Obrazový snímač kamery je zodpovedný za prevod svetla do elektrických signálov. Keď sa navrhuje kamera, je na výber z dvoch technológií obrazových snímačov CCD a CMOS. CCD sa využíva v drahých televíznych kamerách a profesionálnych zrkadlovkách. Má vysokú cenu, ale zároveň aj vysokú kvalitu obrazov a vysoké rozlíšenie. Čip sa skladá z troch samostatných CCD jednotiek, ktoré rozdeľujú svetlo do RGB spektra, kde riadiaca jednotka spojí všetky tieto tri farebné obrazy do jedného. Vďaka tomu je zachytený obraz s pomocou CCD ostrejší a kvalitnejší ako pri CMOS. CMOS nie sú vhodné pre kamery, od ktorých sa požaduje najvyššia kvalita obrazu a preto sa využívajú v lacnejších fotoaparátoch a smartfónoch. Je menej náročný ako CCD a zachytáva obraz rýchlejšie, je lacnejší ako CCD, ale zároveň aj menej kvalitný s horším rozlíšením. CMOS zachytáva svetlo, ktoré dopadá na jeho povrch a vďaka zelektrizovaniu po premene na digitálnu informáciu pozostávajúcu z jednotiek a nul.